Máš minútku? Ahoj Nelka, dnes sme mali v škole tú prednášku o BOZP. Vieš, čo to vlastne znamená? Jasné, je to bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci. Ale úprimne, moc tomu nerozumiem. Ty áno? No, učiteľka hovorila, že to je dôležité pre každého, nie len pre dospelých. Ide o to, aby sme sa vedeli chrániť pred zraneniami, aj keď sme len deti. Čiže keď ideme na ihrisko, mali by sme si dávať pozor, aby sme nespadli alebo si neublížili? Presne tak, napríklad v škole nesmieme behať po chodbách, aby sme niekoho nezrazili, chytať elektrické zásuvky alebo neliezť na miesta, odkiaľ by sme mohli spadnúť. Máš pravdu, takže BOZP je hlavne o tom, aby sme boli opatrení a vedeli, čo robiť, keď sa niečo stane. Áno, Nelka, ale BOZP je najmä o tom, aby sa nič nestalo. Aha, a čo mám robiť, keď vidím niečo nebezpečné? Napríklad rozbité sklo? Najlepšie je o tom povedať pani učiteľke alebo niekomu dospelému. A to je tá prevencia? Áno, ako vieš. Ocko mi o tom často rozpráva.